Tauris patrí k najdôveryhodnejším značkám na Slovensku. Ich kvalitné a čerstvé produkty majú Slováci vždy po ruke. Čo však s tými, ktorí to majú od ruky? Ešte predtým, ako odídete, tu máš čerstvo vykotené vajcia domáce. Tauris vyslal býka cez Tatry a Karpaty, aby v zahraničnom meste s najväčším počtom Slovákov vyrástlo bistro. Ako novopečení českí Slováci sme sa zákazníkom rozhodli prihovoriť ich vlastnou rečou, čechoslovenčinou, ktorá sa prirodzene vyvinie u každého Slováka už po týždni u susedov. Šialok mojej kávy, či sakra, jak sa to povie? Šialok. Čechoslovenčina sa stala hlavným motívom celej komunikácie. Hravou skomoleninou oboch jazykov sme sa prihovárali potenciálnym zákazníkom i hosťom. Čechoslovenčina sa rýchlo udomácnila aj v našom bistre. Pozvánku na otvorenie dostali Česi i Slováci rovnakú, v jazyku Čechoslovákov. Celebrity a influenceri nešetrili na sociálnych sieťach chválospevmi. Počas celého eventu rozprával obsluhujúci personál s návštevníkmi tak, ako sa na poriadneho Čechoslováka patrí. Bravčový riezok s bramborama. Vďaka tejto online ochutnávke si bistro u Býka okamžite získalo nových strávníkov i nové strávníky. Priamo v srdci Prahy sme otvorili pobočku autentickej slovenskej kuchyne s najautentickejšou komunikáciou.